A teď už tady máme další téma. Silvia Gašparovičová, první dáma Slovenska. V Česku se o ní příliš nemluví. Když se tak stalo naposledy, postavila se za svého muže. To bylo, když byl hokejový šampionát na Slovensku. A prezident republiky neurvale loktem vrazil do slovenské premiérky. My už tady ve studiu máme Martina Gondu, mediálního analytika Newton Media. Přejeme vám dobré dopoledne. Hezký den, my to právě změníme, protože o Silvie Gašparovičové se budeme bavit. Mě by zajímalo, Daniela to říkala, v českých médiích nepříliš vystupující osoba. Jak je to na Slovensku? Je také, řekněme, v pozadí svého muže, prezidenta, nebo naopak oni média referují hodně, často? Tak nemůžeme tvrdit, že často. Ako vidíme na tomto grafe, tak za posledné 2 roky o nej médiá publikovali približne 1000 príspevkov, ale až 60% boli vlastne tlačové agentúry. Ďalej, ako vidíme, tak väčší podiel ako celoštátne denníky majú internetové portály, pretože tie častejšie preberajú tlačové správy. Teda záver je taký, že relevantné médiá o nej informujú pomerne málo. O jakých tématech se baví v souvislosti s osobou první slovenské dámy? Tak prvá slovenská dáma je najčastejšie opisovaná v témach, ktoré vystihujú jej funkciu, reprezentatívne témy. Menej sa píše o súkromí. Prvou témou je tradičná účasť na akciách. Prvá dáma je pozývaná na rôzne spoločensko-kultúrne podujatia, ktorým predseda alebo berie si nad nimi záštitu. Tak ako iné prvé dámy, aj naša má svoju nadáciu. Tá je medializovaná pomerne často, pretože ju prvá dáma často spomína. Ako vidíme, tak tretia a štvrtá téma súvisí s jej ceremoniálnymi funkciami, takže je to napríklad prijímanie zahraničných hostí alebo všetky akcie, na ktorých musí vystupovať po boku svojho manžela. Tak mě by teď zajímal trošku váš názor, když odhlédneme od těch statistik. Jak je vnímaná podle vás na Slovensku? Pozitivně nebo je veřejnosti, řekněme, jedno, že ji nevnímá jaksi nějak rozporuplně? Určitě aj na základě těchto článků, aj například v těchto soukromých témach, které píše Bulvar, můžeme tvrdit, že média o něj píšu decentně. Až na dvě kauzy, vážnější kauzy nemala a vzhledem na to, že jej manžel je tiež populárny, veď vyhral už druhé prezidentské voľby, tak aj na ten slovník, ktorý používa, nevyjadruje sa nejako vnútorným záležitostiam, tak je tam veľká tendencia, že je skôr neutrálna a teda z toho pohľadu populárna. Veľce stručne ešte na závier rozdíl první slovenské dámy a české dámy. Áno, ešte by som povedal, že tak ako slovenská dáma, aj česká dáma je trošku v stínu týchto médií, ale keď som porovnával českú prvú dámu, tak tá má za posledné 2 roky o 1600 príspevkov viac ako slovenská, čo je samozrejme spôsobené tým, že v Českej republike je viac médií, čo by som však vyzdvihol, že obe dámy majú veľmi dobré vzťahy, spája ich napríklad záujem o charitu alebo umenie. A naše vzťahy potvrdzuje aj nedávna návšteva vašho manželského páru na Slovensku, ktorá sa skončila len nedávnu stredu. Tak to bol výlet na Slovensku, Martin Gonda. Ďakujem. Ďakujem.